Dobrý deň, pán primátor. Máme predčasné parlamentné voľby 2012. Čo by ste odkazali voličom Zlatých Moraviec, pokiaľ sa rozhodli, či už nerozhodli voliť dnes? Dobré ráno, dobrý deň prajem všetkým občanom Zlatých Moraviec a prosím ich a žiadam zároveň, aby nenechávali tieto voľby na náhodu. Treba ísť voliť za každú cenu, lebo volia pre svojich predchodcov, pre túto generáciu aj pre nastupujúce generáciu. Treba dojsť voliť, lebo kto nedojde voliť, tak sa pridáva tým, ktorí to nemyslia s nami správne. Veľmi pekne ďakujeme. Dobrý deň, mohli by ste nám povedať, prečo ste sa dnes rozhodli ísť voliť? No ja som išiel preto voliť, lebo verím, že tieto voľby veľa ukážu, čo je v našich ľuďoch a myslím si, že všetko táto budúcnosť záleží od nás a je v našich rukách. Za to som išiel voliť. Takže veríte v lepšie Slovensko, v lepšiu budúcnosť nás všetkých? No rozhodne, že verím. Je to potrebné voliť. Treba nejak pohnúť s určitými vecami alebo rozhodnúť o tom, že či to bude podľa nášho lepšie alebo, nedaj Bože, horšie. A čo by ste odkázali tým, ktorí sú, tak povedia, zunavení už z tejto politickej scény? Prečo je dôležité ísť voliť dnes? No dôležité je preto ísť voliť, že keď nepôjdu dotyční voliť, dané hlasy prepadnú. A tých, ktorí si prajú byť v parlamente alebo vo vláde dokonca, potom môžu nadávať sami na seba a nie na druhých. Prečo ste sa rozhodli dnes voliť? Tak je to naše právo, ktoré jediné máme a myslím, že ho treba využiť a dať hlas niekomu, komu si myslíme, že snáď to povedie lepšie do ďalšej budúcnosti. Pretože mi nie je jedna budúcnosť naša Slovenska a chcem, aby teda dopadlo lepšie ako po minulé roky. No, aby som podporila tých ľudí, ktorým dôverujeme. A čo by ste odkázali nevoličom? Že veľkú chybu spravili, že neprišli voliť. Išla som preto voliť, lebo si myslím, teda to považujem za takú povinnosť občana tejto republiky ísť voliť. A záleží mi na tom, ako to bude ďalej. V tomto štáte, na budúcnosti tohto štátu mi záleží, tak asi preto. Váš názor? Ja odpoviem veľmi jednoducho. Môj názor na toto je, občan, ktorý nejde voliť, nemá právo kritizovať. Tak nie je mi ľahostajné moja budúcnosť a budúcnosť nás všetkých. A chcel niečo zmeniť v tejto krajine. Vidím, že tu nie je bohuečo. Teraz tak nejakú zmenu treba.